máji zomrel herec Bernard Hill, ktorý svetu poskytol jedný z najepickejších momentov v kinematografii. Grel Theoden mal svoje sídlo, Edoras, a tak sme si my v Surrealitke povedali, položme si otázku. Ako by sa bývalo v Edorase? And Rohan will answer. Kráľovské sídlo Edoras je umiestnené na osamelom brale uprostred rohanských plání a je tam umiestnené kvôli stratégii. Nie kvôli tomu, že predošli králi si potrebovali niečo kompenzovať. Bohatí a vplyvní ľudia, aby si niečo kompenzovali, to som v živote nevidel. Nie. Podľa bol minimálne jeden inžinier, ktorý že no ale a nestačí tam proste nejaká len jedna vežička na ten vrch, to fakt tam ideme trepať, že celé kráľovské sídlo. Áno, ja chcem vidieť stratégiu, že či niekto útočí zo záchoda. A pritom vieš si na pláňach, tam vidíš proste, či niekto útočí veľmi rýchlo, podľa mňa. Áno, keď si dosť vysoko. Ono zase akože nie je to také nepredstaviteľné, tieto egotripy, hej, je to normálne, že proste áno, musíme si postaviť vo výške, lebo sme vysoko postavení. Normálne. Ježiš, 2 puclíky v mojej hlave sa spojili práve teraz. Jasné. Preto si chudobní žebráci stávajú v dolinách, veci. Košická kotlina, Hornácká dolina. Ja môžem, ja som z Košic. Ja môžem, lebo som ďaleko od Košic. Ja môžem, lebo som chudobný. Ale celý ten Edoras začne byť oveľa strašidelnejší a hrozivejší, keď si uvedomí, že vlastne tam nikde v okolí nie sú stromy. A to je celé drevené, že? Áno. To znamená, že postavte mi tu v kopci drevené sídlo. A že nemáme stromy. To je jedno, ja chcem tu hore drevené sídlo na kopci. Kamene alebo... Čokoľvek iné. Nie. Drevené. Nie je to neslychané, hej, lebo akože stavby, ktoré mali naozaj veľký liturgický a kultúrny význam, sa veľakrát stávali z materiálov, ktoré neboli že hneď dostupné, hej. Jo. Pyramídy sa stavali z vápenca, ktorý bol že 13 km ďaleko. Na výstavu Partheonu sa používal mramor, ktorý bol že 16 km od Aten. Aj Stonehenge tie kamene, myslím, že 200 km? 200 km, hej, a niekto ich dotiahol. Takže akože áno, používa sa to na stavby, ktoré majú naozaj vysokú, liturgickú a kultúrnu dôležitosť. Znelo ako by to Harabinov. Nemôžete vytrhávať veci z kontextu. Ale povedzme si úprimne, tí ľudia asi neboli moc spokojní, keď to museli robiť, hej, že to fakt odtiaľ? Že nemáme nejaký vápenec trocha bližšie? Alebo kamene trocha bližšie? Hej, tam sú kamene. Tam sú krajšie. 200 kilometrov. Dobre, a môže to byť také, že taká nejaká malinká pyramida? Nie. Najväčšia stavba v histórii civilizácie a donieste kameň, ktorý je ďaleko. Super. A môže byť, že oblí? Nie. Jedna vec, prečo sa ale divím trocha Rohanu, že brali drevo, je, že v tých lesoch na okolí sú enti. Nie je to trocha nebezpečné? Vieš, že začneš píliť? Ako dobre, možno sa mýlim v tej polohovosti, ale mám to spojené s tými v Bielých vrchoch nebývali enti bývali to sú okolo biele Mystic. vrchy. You fucking noob! Geek. Však oni sú leniví, boha. Možno, vieš, tam máš aj enta vedľa seba, ani nevieš, lebo on je taký iba, že... Sa nadrbal deň predtým a spinka. Enti sú vlastne Slováci. No neviem, a takto, všeobecne, vo svete, kde existujú enti, by som sa bál rúbať drevo. Tak to poviem. Ja by som prišiel. Môžem tento? Keď nikto nič nepovie, rúbem. I cut down trees where a hill suspended and a bar. Dobre, ale Edoras není podľa mňa... Vieš, že Theoden není faraón. Tak... Edoras není proste... Ale Rohan zachránil proste celú Stredozem. A Edoras je dôležitým kultúrnym centrom. Vladko, ty si sfanatizovaný. Ty si sfanatizovaný propagandou. Vladko, poď naspäť k nám. Vráť sa naspäť.
Rohan zachránil celú Stredozem. Rohan zachránil proste celú Stredozem. Edoras je dôležitým kultúrnym centrom. A Edoras je dôležitým kultúrnym centrom. Pravdepodobne by brali ten materiál niekde akože z väčšej blízkosti, aby to bolo logické. Dobrým príkladom takého stavebného inžinierstva je Čínsky múr. Najikonickejšia časť je s kameňou a ťahal inak. Ale máš aj časti, ktoré boli postavené vlastne z hliny a sena. A oni brali tie materiály, ktoré boli proste na porúdzi. Prepáč, ja iba som si predstavil tých Mongolov, ako sú pred kopou sena a iba sa nevedia cez to dostať. Nie. Čo budeme robiť? Takže je veľmi pravdepodobné, že ten Edoras by bol postavený skôr také, že z nejakých hlíny, sena, nejaké nepálené tehly a takéto veci. Aj... Alebo možno kedysi to neboli pláne, ale boli to lesy, len odkedy tam postavili Edoras. Akože teoreticky by vedeli to drevo splaviť po rieke, ktorá bola v knihe. Vo filme bola tam taká riečka, taká troška, že splavíš jedno drevo denne, podľa mňa. Halúsku. Ďalší problém v Edorase by bol aj vietor, ktorý by bol, že neustály nápor na konštrukciu. Reálne by ti mohol že postupne vlastne vykriviť tú strechu, ale zase asi by bolo menej cítiť tie kone, takže taký win-win pre mňa. Ako inak áno, lebo presne keď si zoberieš ľudí, ktorí žili na takýchto pláňach, tak väčšinou mali také tie jurty alebo takéto stany. Áno. Práve kvôli vetru. Presne niečo aerodynamickejšie, jak proste... Drevo. Kus dreva, ktorý ešte je vyhnutý, tak to trčí, vieš, že s tými koníkmi niekto krásne... Tam musíme mať taký prievan. Ale zase prievan, vieš, čo znamená? Večne vejúce vlasy. Čo v epickom fantázii chceš? A Edoras je v prvom rade kráľovské sídlo a v druhom rade opevnenie, aby vlastne chránili toho kráľa. Hej, strategická vec. Takže je logické, že keď príde nepriateľ, tak sa zobrá, že dobre, ideme inde. Ježiš, áno. že postavili ste to tak, že naozaj sme bezpečí. Áno, určite. No. Definuj bezpečie. No, je to bezpečné, ale je to z dreva. Ty si chcel, aby to bolo z dreva. Ty by sme to nosili z tej skurveného lesa. A teraz ideme do žlabu. A žlab bude, vieš, že v kamennom ubočí, tak bude čo? On bude zo sena. Vieš, že... No a druhá funkcia bola, že obytná. Takže, OK. Takže vodu máme, teoreticky, hej, tú tá riečočku. Ale čo jedli, prosím ťa? Martin. Videl si tam niekde nejaké akože polia, alebo ranče, alebo niečo? Martin, je to Rohan. Vieš, čo jedli? Kone. Samozrejme, že kone jedli. Klobásy konské, mal si výborné. Väčšina fanúšikov pána prstňov práve vypla toto. Tak keby si povedal, že hobiti jedli... Hobitov. Ježiš, to by som normálne si pozrel taký fanfiction, že krimi thriller z že sériový vrah Hobbit. Sériový vrah Hobbit. Ted Bilby. Alebo Bilbo Bundy. Z interiérov sme videli vlastne len Theodenovú hlavnú kráľovskú sieň, ten Medusel, ktorý naozaj je to krásne. Je to úžasne zdobené, úžasné sú tie reliefy, je tam aj cítiť tú inšpiráciu tou anglosaskou kultúrou, ale aj sú tam že unikátne veci. Úžasný je ten interiér. A z nejakého dôvodu má presklenú stenu. Je tam svetlo. Jak by si tam dostal to svetlo v období, keď tie okná vyzerali, že takto? Že to boli úzunenké štrbiny, len aby si mal čo najväčší prievan a na nič iné. Vieš, ak by tie scény mali by vyzerať, že takto. Že kto to prichádza? Ja neviem. Príď bližšie. Vieš, to je Gandalf, choď ďalej. Reálne, akože by tam bola tma, lebo však musíš sa jednak pred tým vetrom, nevieš urobiť to zasklenie. Bola by tam tma. Jediné svetlo v tom celom by bol Bernard Hill.
Začali ste práve chudnúť, milujete výhľady, ale neradi sa na ne dívate? Máme pre vás fantastickú ponuku Edoras. Dajte si vatu do uší, aby vás neprefúklo a poďte bývať do sídla hodného kráľov. Pozitívny vzťah k zvieratám je, že viac ako nutný. Najlepšie konské klobásy v hre. S krásnymi výhľadmi, bez slnka, bez občianskej výdobe... do piče. Bez prístupovej cesty, bez občianskej výbave... do piče. Bez občianskej vybavenosti, bez slnka, bez prístupovej cesty. Rivendell, magické bývanie z lesa. Z lesa tam bývam, máš pravdu.